Na znak našej vďaky príjmite tieto kvety. Košickí mučeníci, tak príjmite aj tieto spomínkové predmety. A vám všetkým sa chcem poďakovať za vašu účasť a pozvať vás na agape, ktoré sa uskutoční hneď po skončení vonku pri kostole. No a úplnou bodkou bude požehnanie, o ktoré poprosím nášho duchovného otca Jaroslava, aby sme sa mohli rozísť v mene Božom. Košických mučeníkov svätej Kataríny Alexandrijskej a všetkých vašich nebeských patrónov, nech vás žehná a ochráňuje všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Ďakujem Bože. Bohu, ja.